Skazený svet, nechápem povedať, prečo je to v tomto svete tak. Prečo sa s ľuďmi zaobchádza, ako keby boli špak? Prečo sa niektorí ľudia hrajú, že sú niečo viac? Keď všetci veľmi dobre vieme, že tomu nie je tak. V dobe, kde sa každý stará sám o seba, stráca sa z tohto pozemského života láska zo sveta. Každý by chcel len pre seba hrábať, zabúdame na to niekomu aj niečo dať. Po svete, v ktorom sa všetkom točí len vôko peňazí, aj tak stále niektorí ľudia žijú v nešťastí. Ľudia, ktorí žijú v šťastí a bohatstve, zabúdajú na tých, ktorí žijú celý život v chudobe. Po svete, v ktorom nenávisti ľudia zomierajú od závisti. Nikto nikomu nič nedopraje, každý každému len zle praje. Nechápem vôbec, prečo je to v tomto svete tak. Prečo sa s ľuďmi zaobchádza, ako keby boli špak? Prečo sa niektorí ľudia hrajú, že sú niečo viac? Keď všetci veľmi dobre vieme, že tomu nie je tak. Keď sa tak pozerám vokol seba, vidím tváre plné smútku a nešťastia. Vidím ľudí, ktorí musia nepretržite pracovať, aby mohli svoju rodinu zaobstarať. Vidím ľudí, ktorí pracujú na iných ľudí snoch. Tí ľudia zabudli pracovať na svojich cieľoch. Niektorí ľudia nenávidia svoju prácu, zaslúžia si za ňu vyššiu plácu. Čo sa to len deje, kam len tej svet speje? Ľudia žijú v chaose, pýtame sa sami seba, no nemáme odpovede. Nechápem vôbec, prečo je to v tomto svete tak. Prečo sa s ľuďmi zaobchádza, ako keby boli špak? Prečo sa niektorí ľudia hrajú, že sú niečo viac? Keď všetci veľmi dobre vieme, že tomu nie je tak. Mňa nezaujíma, koľko máš ty peňazí, čo mňa zaujíma a mrzí, je to, ako sa teraz zaobchádza s ľuďmi, ktorí vám veria alebo verili. Svet sa proste zbláznil. Prečo si ľudia, ktorí majú viac peňazí, myslia, že sú niečo viac ako bezdomovci? Povyšujú sa nad nimi namiesto pomoci. Myslíš si, že si veľký drsňák, no podľa iných si jeden veľký chudák. V živote nejde len o peniaze, v živote sú iné veci, ktoré sú dôležitejšie. Nechápem vôbec, prečo je to v tomto svete tak. Prečo sa s ľuďmi zaobchádza, ako keby boli špak? Prečo sa niektorí ľudia hrajú, že sú niečo viac? Keď všetci veľmi dobre vieme, že tomu nie je tak. Prečo sa niektorí ľudia hrajú, že sú niečo viac? Keď všetci veľmi dobre vieme,